na tajskej tržnici v Tajsku testujeme indiánske jedlo. Indické jedlo teda. Parádny food court, všetci tu jedia, všetci sa tu predáva. Milk. This is the dragon fruit. Yeah. Yeah. Milk and dragon fruit. Milk and dragon fruit and topping. I don't know. Yeah. Yeah. Milk fruit. And this is one and another. Okay, this is the one. Aby nebol pozri ten dragon fruit. Wow. Stary. Oh, wow. Topping free, na topping free. Okay, thank you. Já si tam čokoládovou s mangou. Chocolate and mango. Yeah, you can. Come. Do they have strawberry and chocolate? Oh. And this for you? This Chocolate mango. Chocolate mango. Okay. dragon fruit je to fialové, vedľa toho manga. Čo je hneď vedľa toho, netuším. A potom vedľa už vôbec nie. A máme tam rozno a na konci je liči. Ale polovičku ovocia tu proste nepoznávame. No, ak sme konečne našli niečo poriadne k jedlu. No a vidíte, si tu ľudia kupujú a jedia. Počkaj, postav sa ešte. Wow. Zoberieme si mix. Ale aby som si otvoril predtým kolu, Zlatko. Akože to zapiť? Akože keď to budeš potrebovať zapiť, takže to rýchle zapiješ. Však to už nežije, ne? No ale môže to byť hnusné. Ja celé by som si to tam dal. Larva, pohode. Pokiaľ na to nemyslíš, že je to larva, tak to nechutí. A ešte, že som za kamerou a ne pred kamerou. Ten obličej, keby ste videli. Akurát Nemusím zavrieť oči. tá koža, čo je na vrchu, je taká, že sa oddeluje od toho vnútra. Ešte stále som to tam nedal. Ty kráva, musím zavrieť oči. Dal to. Ja som mala chod na tú larvu. Bože môj, nikdy som tak rád nemal kolu. A počkaj, ešte dáme si toho škrčka. Taká istá si. To už má nohy. Ježiš, to má nohy, to je také hnusné. To je
ideš prvý ty. No dobré, a potom ideš prvá ty na tým ďalším, OK? Však len 3 druhy sú, nie? 4 sú tam. Aha, no dobre, no. Nezatváraj tú kolu, hej. Ty krá... Ten je parádny. Hej? Zrejme si to straničky? Ale povedz, ak to chutí. Ty si vlastne ani toho... OK, žujem to. Jak to chutí ten larva, jak ti chutila tá larva? Larva bola hnusná, toto bolo také fajné. Lepšie, no tá je larva. Larva bola hnusná. A počkaj, čo si to jedol? Ja neviem, to má všetko nohy. Ja som také červené jedol, ty zober niečo iné. Všetko to má nohy. Aj. Si nás robia srandu. Tajci si nás robia prdel, hej. Nebolo to tajci, to bola nejaká... No tak toto som nemal. Asi. Nie, to je to isté s nohami. No počkaj, to je... Mám ti ja vybrať? Všetci majú nohy, ale už... Toto. Oh. A to je to isté. No však hovoríš, že Počkaj, tak ne. má všetko nohy. No dobre, ideš. Už ma to nekusí, že už je to mŕtve. No mŕtve to je, no. Ja sa len toho bojím. Ale kusnúť ťa to nekusne, Nekusí ale... ma to. Je hlavu. Ty Je to krv. masné, ale strašne. Toto je cvrček, nie? Kobylka. No dobré, no. A toto je posledný dnešný pokus, už teraz sa mi zdvia žalúdok. No, dobré. Dobre, stačilo. Ok. Ešte tu máme celý pytlík. No, tak s tým pytlíkom sa stane jedna zásadná vec. To budú škvárky. Nie, to je z tej chobotnice. To není z chobotnice. No a z chobotnice? Hej. Ne? To je No. slanina? No, to je pečená slanina. To je to mám pri blbě. Čo? No ja blbie? To je sám strašne masné. No dobre, tak. Tak keď si v strednej Európe myslia, že lupienky sú masné a nezdravé, tak by si toto mali ochutnať niekto, ty vole. Posledné dve sú naše. No. Oh, thank you. Taká žuvácia, no. Chobotnička, chutná chobotnička. Taká žuvácia. Budú malé chobotničky? Vyzerá, že sú také tie malé chobotničky. Ako mám zatočené, sleduj. Aj. Sa im skrutilo pri pečení. Kúpili sme si jeden baby ananás. Pana, to je dobré. Jaké dobré je. Ideme ochutnávať jackfruit. Jackfruit. Boli sme včera v Tesku, len tak sa pozrieť, aké ceny sú veľmi rozdielne oproti marketu a dá sa povedať, že na markete, akoby na tržnici sa dajú kúpiť veci, handry a ovocie v rovnakých cenách, možno ešte aj lacnejšie než v Tesku. A tak už sme tam boli, ak sme kúpili
Vyzerá to jak prerastený cesnak. To je pravda, no. To je ako cesnak na steroidoch. Česnek, alebo ešte takéto má No. plátky. A záchrannú brzdu máme tiež. Počkaj, otočím, že by bolo jasné, čo to je. Tak No, má uvidíme. také plátky. Platky by som nejedol, ja by som rovno začal týmto. No však to sú stále z plátok. Nie, poď ako tu má dieru uprostred. Tú dieru by som nechcel jesť. No, chutí to jak... No. neviem, nechutí to. Chutí to, jak nechutí to, hej? Jak žltý melón, ktorý mi nechutí. Ale nechutí žltý melón, ale to taký nechutí žltý melón. Žltý melón kombinovaný s jablkom. A nie je to vôbec špatné. Ani kolu nemusím zapíjať. Ja to nemusím, ale nechutí mi to. Ani to vôbec špatné. Ale majú tu aj lepšie ovocia, teda ako výrazne. To skoro jak mango, ale nie je to. No, mango s jablkom. Posledných 15 minút pred odjazdom. Je pekne pobalený. Všetko maťohy. Ešte zaber na kokosovú palmu s kokosmi z terasy. Ananás, pretože dneska posledná povinná jazda durian. Včera sme kvôli nemu urobili 10 km. Asi to nie je veľa, ale v týchto podmienkach, kde nikto nejazdí, teda nikto nechodí dlhšie trasy jak 100 metrov. No, tak, Zlatko, otvor to. Král ovocia. Jak sa nejak dlúbnem, asi, nie, takto. Skúsme s tým trošku pomôcť. OK, ja už svoju portičku mám. No, vonia to zajímavo. Mal by byť čerstvý, ako včera ho rozbalili, že vraj, a čím dlhšie on... Nesmrdí ešte jak kanalizácia, čo tvrdili, keď je to dlhé. Ešte nesmrdí jak kanalizácia, Takže staré. ale smrdí výrazne. Ale... Dnes smrdí, vonia, krásne vonia. No dobre, tak ho chutnáme. Mám pocit, že to chutí tak, jak to vonia. Hej, Aha. no teraz ja mám také väčšie sústo. No chutí to veľmi zaujímavo. Asi si už viacej nedám. Neviem ešte, budem musieť chvíľku rozmýšľať. Asi viacej nedám. Ono to tak chutí presne, jak to vonia. Chutí to jak nejaký sír. Plesnivý sír. Zralý plesnivý sír. Zmiešaný s mangom. Aha. No. Tiež už si asi nedám. Veľmi zaujímavú chuť to má. Ja to poviem, ak to nie je to hnusné, ale na nás je to až veľmi exotické. Taká tá diplomatická výhovorka. Ci pána. Král ovocia. Durian. Durian. No, stačilo. Stačilo. Dosť bolo. OK, korekcia. Durian sme otvorili, teda časť toho durianu. Nuka je taká oranžová kostka. A znuka, keď sa to začne vyjedať, zvonku už to asi začalo trošku zahnívať, ale znuka, keď sa to začne vyjedať, tak to nie je až také hnusné. Znuka za to celkom dá. Je to podobné, je to trošku menej také hnusné, ale ako... Chuť to má stále tú istú. Oh, come on, dobre to je.
Vnúka, kde to bolo ešte čerstvé. V pohode, myslím, že sme to včera, ak sme to kúpili večer a dali do chladničky, tak keby sme to včera večer otvorili, tak sa za A nevyspíme v izbe, ani v chate, ani vo vile, ani po okolí sa nikto nevyspí, pretože to má takú celkom zásadnú aromu. Ale asi by sme toho zjedli viacej, no. Ako nie je to až také hnusné. No a samozrejme, dôvod, prečo sme to nezjedli hneď, ak sme si to kúpili, bol ten, že durian sa nesmie kombinovať s alkoholom, pretože hrozí otrava žalúdka, viac menej sa na to dá aj zomrieť. A mali sme v chladničke rum ešte so statou, ktorú sme vedeli, že je dobrý, tak sme radšej vypili rum a toto sme si nechali na ráno. Asi tak. No. Rum bol mňam, badian je exotický.